Chcela by som vám povedať dneska niečo o svojej babičke. Moja babička, to je jej fotografia, sa volala Anna Uhlíková a pochádzala pôvodne z rodiny z Rutovcov, narodila sa ako 8 z 12 detí. Žila vlastne v pomerne chudobnej rodine a vlastne vďaka tomu, že jej otec bol v podstate štátny zamestnanec, cestár, tak sa jej podarilo sa celej rodine nejakým spôsobom prežiť. Hoci to bolo dosť náročné. Vlastne Anna skončila mešťanku a tým, že rodičia nemali už peniaze na to, aby jej poskytli nejaké ďalšie vzdelanie, tak sa zamestnala v mesiarstve. V roku 1939 sa vydala sa za Jozefa Uhlíka, ktorý bol stolárom zo Starej Turej. Babička pochádzala z Mijavy a vlastne Jozef Uhlík, ktorý bol o 10 rokov od nej starší, predpokladám, že sa do seba zamilovali, stal sa jej manželom. Toto je krásna fotografia z ich svadby. Babička počas prvých rokov života spolu so svojím manželom pracovala ako predavačka v pohrebníctve a neskôr potom sa stala vlastne ženou v domácnosti a starala sa o svojich 6 detí. Tie sa rodili postupne, najprv Peter, potom Elena, potom Božena, potom Milan, potom Jozef a napokon aj Anna. Ich život nebol jednoduchý a to hlavne preto, že hoci bol vlastne môj starý otec úspešný podnikateľ ako stolár a vyrábal krásny nábytok, tak v roku 1948 vďaka komunizmu v podstate takmer z jedného dňa na druhý prišiel o všetko a stal sa zamestnancom vo vlastnej firme. Myslím si, že toto na ňo veľmi ťažko doľahlo, ako aj na celú rodinu. Zároveň musel v zápäti čeliť situácii, ako že napríklad od neho exekútori vymáhali peniaze za nejaké odvody za robotníkov a vďaka tomu, že jeho manželka napísala list prezidentovi, tak sa nakoniec táto exekúcia neuskutočnila, alebo teda podarilo sa tomu zabrániť. Babička nakoniec teda priviedla na svet aj môjho otca. Môj otec sa narodil v roku 1952 a po ňom ešte prišla jeho sestra Anička. A keď mal môj otec 13 rokov, tak jeho otec zomrel na infarkt. Možno v tom období, alebo neviem, kedy presne, neviem tie dátumy možno úplne zaradiť, ale vlastne dcéra Božena sa na štúdiách v Bratislave dostala do prostredia cirkvi bratskej a priniesla to nejakým spôsobom domov a vlastne aj mama, moja babička, začala chodiť do kostola cirkvi bratskej na Starej Turej. Myslím si, že tam aj ožila jej viera v Pána Boha. Prečo o tom všetkom hovorím? Preto, lebo Jano Machadík ma vyzval, aby som zrealizovala Ice Bucket Challenge. A ja som sa rozhodla, že to spojím s príbehom mojej babičky, lebo vlastne ona zomrela v roku 1983, ja som mala vtedy 2 roky. A zomrela na amyotrofickú laterálnu sklerózu, ktorú dostala v roku 1980. Vlastne rok predtým, než som sa narodila. Dostala chorobu, o ktorej v podstate nikto vtedy nič nevedel. A keď tá choroba nejak rýchlo napredovala, tak vlastne v priebehu 1 roka prišla o schopnosť hovoriť aj chodiť. A to myslím si, že bolo pre celú našu rodinu veľmi ťažké. A vlastne všetci súrodenci, všetky jej deti sa o babičku striedavo starali, keďže jej nevedeli zabezpečiť inú opateru.
Vlastne tento príbeh mojej babičky sa skončil v roku 1983, ale tým, že zostalo po nej veľa detí a veľa vnúčat, tak istým spôsobom ten príbeh pokračuje a ja verím, že sa teda s ňou raz stretnem. A teda, pretože by som chcela nejakým spôsobom vlastne vyjadriť svoju úctu jej a jej životu, tak som sa rozhodla, že túto výzvu Janovu zrealizujem. No a zároveň treba povedať, že keďže babička bola dáma a krásna žena, ako vidno na týchto fotografiách, tak to musím rešpektovať a vlastne aj túto výzvu by som rada zrealizovala spôsobom, ktorý si jej pamiatku ako dámy uctí.